som prvý raz so Superturizmom, ladili sme podvozok, ešte čo dobiehať, ale ako super, ja si myslím, že na konci sezóny s takýmto autom sa povozí na okruhu, čo vlastne bolo vymyslené len na takéto závody, takže je to akože super zážitok a som rád, že to takto dobre dopadlo. Najviac ma potešilo v prvej jazde to 3. miesto a trošku som sklamaný, v druhej jazde som to síce ja pobabral, v tej najostrejšej zákrute som náhodou vypol odpájať zapaľovania, takže mi to zdochlo a tam ma predbehli a už dokonca som nestihol ich všetkých popredbiehať, aby som sa dostal znova na tú bedňu a nevadí, to patrí k pretekaniu. Pořád jsme se nemohli porovat s nastavením auta. Nejdřív vlastně v prvním tréninku to bylo úplně špatný, teda v prvním závodě. A v druhém závodě už jsme to nastavili trochu líp, ale pořád se s tím pereme a musíme to vyladit všechno. Sme tu prvýkrát a veľmi dobre, na prekvapenie veľmi dobre. Okruhový pohár super, úplne bezkonkurenčný pretek. Je to super vozenie a hlavne veľa vozenia. Tento model závodu je moc dobrý, moc se mi to líbí, tím, že vlastně to v jeden den všechno. No určite budeme chodiť na všetky preteky, na takéto. Viacej sa tu zajazdí a vyplnený celý deň, dobre, výborné. Vrelo doporučujem aj ostatným jazdcom sa zúčastniť takýchto závodov. Thank you.